kine Skala diskutovali experti v oblasti školstva s vyše 300 pedagógmi z Prešova, okolitých obcí a ďalších východoslovenských miest. Národný program rozvoja výchovy a vzdelávania je jedným z kľúčových dokumentov rezortu školstva, zverejnený už v procese jeho tvorby. Viac štátny tajomník ministerstva školstva Peter Krajňák. Témou stretnutia bolo regionálne školstvo, keďže reforma má byť vo viacerých rovinách. Reforma regionálneho školstva, vysokého školstva, potom samotného prístupu ku vede a výskumu, ale aj návrh reformy a zmien v oblasti športu. V Prešove sa tohto stretnutia zúčastnili dvaja štátni tajomníci. S akým cieľom prišli na tento konzultačný proces, nám povedala štátna tajomníčka Olga Nachtmanová. Získať čo najviac poznatkov od učiteľov z praxe, pretože aby školstvo fungovalo, aby teda reforma, ktorá sa chystá, ozaj bola naplnená, musí byť doplnená hlavne názormi, pohľadmi ľudí z praxe. Teda učiteľov, vychovávateľov, proste pedagógov všeobecne. K najfrekventovanejším témam patrili financovanie školstva i školského stravovania, diskusia o prípravných ročníkoch i téma testovanie T5 a T9. Viac Peter Krajňák. Je tu priestor si vydiskutovať bežné veci, ktoré trápia učiteľov už dnes a samozrejme tie, ktoré sú načrtnuté v reforme. Či už pôjde o formu známkovania, o dĺžku povinnej školskej dochádzky, o inklúzii samotnej v školách. O tom všetkom sme hovorili. K dokumentu sa bude môcť vyjadriť aj širšia verejnosť. Národný program bude následne predložený na rokovanie vlády a parlamentu. Aj tohtoročný február bol tradične v znamení svätého Valentína. V centre mesta sa mohli zaľúbené páry fotografovať pri valentínskom srdci. No mesto pripravilo pre zaľúbených aj súťaž, hovorkyňa mesta Veronika Kmetóny-Gazdová. Mesto Prešov spustilo tento rok aj valentínsku fotosúťaž, do ktorej sa mohli prihlásiť všetci záujemcovia, ktorí mali vo svojom fotoalbume fotografiu, kde by bola láska, ale aj so zakomponovaním motívu mesta. Páry nám zasielali fotografie, ktoré boli postupne zverejňované v albume na facebookovom profile mesta a tí, ktorí získali najviac lajkov, získali od mesta romantickú večeru pri sviečkach v apartmánoch Collegium. Pri príležitosti Národného týždňa manželstva spolupracovalo mesto s organizátormi tohto projektu a okrem iných akcií pripravilo aj tanečný večer v priestoroch PKO. Národný týždeň manželstva je celosvetová kampaň na podporu manželstva. Cieľom je propagovať a podporiť manželstvo ako vzácnu hodnotu pre moderného človeka. Mnoho manželských párov sa koncom zimy teší na plesovú sezónu. Na ňu sa však treba dobre pripraviť, o čom by vedeli hovoriť hlavne dámy. Inšpiráciou mohla byť aj výstava v Krajskom múzeu pod názvom Vznešený priestor, vznešený odev. Módna návrhárka Milada Sabolová v rámci výstavy spojila svojich 5 autorských kolekcií spoločenských šiat a fotografie do celku. O výstave Módna návrhárka. Každá kolekcia má svoj daný príbeh, daný názov. Každé šaty majú ešte svoj ďalší podpríbeh a tento príbeh zvýrazňujú fotografie. Či už je to Mystical Feelings, kolekcia venovaná pocitom, emóciám alebo nejakému vnútru človeka. Temnota zobrazená v čiernej čipke, vlastne v ťažkom formáte versus svetlo, ľahonké, biele so sviečkami a takým spojením je napríklad harmónia biela a čierna držiaca sa za ruky ako modelky. To sú také príbehy, kde napríklad sme použili kaštiele v takom rozprávkom formáte s jelenčekom alebo orol, symbol viery, síly a nejakého ľahkosti životom, čiže viera. Sú to spojenia až takého rozprávkového charakteru do príbehov, ktoré človek z tých fotografií by mal nejako rozpoznať alebo vycítiť vášeň, červená, temperament, priesvitnosť je taká ľahká erotika, vášne, takže sú to také zaujímavé spojenia šaty, modelka a fotograf. Na výstave boli originály z rokov 2012 až 2016. O fialových šatách sme sa dozvedeli viac. Fialové šaty majú názov Tajomno. A v duši človeka každého si myslím sú nejaké
zabudnuté príbehy alebo nejaké situácie zo života, keď to tajomno odhalí zrkadlo, ktoré je pomyselnou bránou do toho svojho vnútra, cez ktoré sa vlastne človek dostane a vidí to, čo vlastne je pred ním alebo čo je v ňom. A fialová je veľmi ťažká farba a je spojená s kresťanstvom. Takže to je také ťažké spojenie toho, čo reálne v tom človeku je. Pozri sa do zrkadla a áno, usmievam sa, som šťastný, nie je mi smutno. Je to taká ťažká téma, to tajomno také. To perie na nich je odľahčenie tej celej situácie, také trošku, že nevždy je tak zle, ako to vyzerá. Sama autorka hodnotila svoje šaty ako nenositeľné a my sme sa dozvedeli aj prečo. Už len dlhé sukne alebo veľmi výrazné vlečky by bránili v nejakom komfortnom večeri, zábave a takýchto. Z tohto dôvodu sú nenositeľné a hlavne tie, ktoré sú vykladané, vyšívané perím, sú neprateľné. To znamená, že sú len prehliadkové, pretože nejakých 20 hodín to dávať dole a potom ďalších 20 hodín po vyprati to dávať späť, to by asi bola ťažká práca. Krásne netradičné šaty, vyšívané, zdobené perím, kamienkami, hodvábom a čipkami mali možnosť vidieť návštevníci výstavy. Plesajúci v našom meste si mohli užiť aj dobrú hudbu a zábavu. Plesová sezóna v PKO bola dosť vyťažená a aj folkloristi si našli svoj termín na zábavu. Jedna z organizátoriek plesu, Ivana Svitková. Zorganizovali sme už 5. šarišanský ples po obnovenej tradícii. Sme radi, že sa tu zišlo takmer 150 ľudí, ktorí milujú folklór, milujú tradície, milujú ľudové piesne a dúfame, že táto tradícia bude pokračovať aj naďalej. Čo mal Šarišan pripravené na ples pre hostí? Ďalšia z organizátoriek, Tatiana Šimoňáková. Hosti privítala detská ľudová hudba Šarišanček a hostia si mohli pochutnať na tradičnom jedle, čiže chleb so soľou a tradičným prípitkom. Takisto sme pre nich prichystali levanduľové vrecúška, ktoré sme ručne robili a prichystali pre ne. Do programu sme si pripravili pre hosti veľmi významného speváka ľudových piesní Števa Šteca, takisto úžasného saxofonistu Mariana Gapu a potom sme pozvali aj trošku niečo z iného súdka a to boli chlapci z Boys of Crew, ktorí nám predstavili niečo také trošku iné, nejaký taký iný druh umenia a to je ten parkour a takisto nám predstavia možno aj ten parkour v spojení s nejakou ľudovou piesňou. Počas tanečných kôl nikto nepochyboval o tom, že parket bude plný. Veď väčšina hostí má tanec už v krvi. Na tomto plese je úžasné to, že sa tu stretáva celá rodina, celá generácia ľudí, ktorí účinkovali vo folklornom súbore Šarišan. Sú to ľudia, ktorí majú vo folklornom súbore Šarišančeku svoje vlastné deti, ktorí sa tešia zo svojich detí, ktorí vlastne celý tento rok budú sláviť 50. výročie folklorného súboru Šarišan. Na pódiu hostí bavila ľudová hudba Šarišanci. Čo si pripravili pre hostí, priblížil primáš Marián Sirka. Máme krásny program pripravený z nášho najnovšieho CDčka, ktoré sa volá tak možno veľmi známou pesničkou, titulnou, Dziče počarovné, ale možno, že v inom prevedení to vieme zahrať, ako sú ľudia na to zvyknutí. Tento ples bol pre primáša výnimočný ešte kvôli jednej udalosti. Pripravovali sme sa na ten ples veľmi špeciálne a to len preto, lebo pred dvoma dňami sa mi narodila dcérka, respektíve mojej manželke.
A už 2 dni sa na tento ples pripravujeme. V knižnici už sme prečítali niekoľko litrov literatúry odbornej, takže dúfam, že to ľudia budú akceptovať. Už som im všetky povedal, tak dúfam, že to zvládneme my, zvládnu to aj naši kamaráti a samozrejme hostia tohto plesu. Samotní hudobníci v zákulisí prezradili, ako zvládajú prečítanú literatúru a samozrejme, ako sa cítia na plese. Moderátorsky sa pýtal známy Mário Garbera. Tak Žigo, ako sa cítiš na tomto plese? Ja sa tiež veľmi dobre cítim. Cítim sa tu už dobre od jednej, sa tu celkom dobre cítim. A som strašne rád, že som tu, pretože sú tu milí ľudia, sú tu kamaráti a príjemná atmosféra tu je. A je to proste perfektný ples podľa mňa. Takýto ples by mal byť každý rok, aj vlastne aj každý rok aj je. Na tomto plese sa cítim výborne, lebo je tu množstvo ľudí, úplne úžasných. Skvelí kamaráti, väčšinou tu všetko poznáme. Máme tu výborného kamaráta Majka Gapu Garveru, ktorý nám doraz zahra. Organizátorky nezabudli na to, aby spomienka na ich ples bola zdokumentovaná nielen televíziou TV7. Na tomto plese sme prichystali aj fotografický kútik Tuše Foci, ktorý prišiel vlastne fotiť fotograf Milan Krupčík z Bratislavy. Fotilo sa, plesalo sa a tancovalo. Pre televíziu TV7 Tatiana a Ivana Šarišanky. Jednota dôchodcov Slovenska si tiež pripravila ples pre svojich členov a sympatizantov. Prihlasujem prvý reprezentačný ples jednoty dôchodcov za otvorený. Prosím pána Jana Čižmára, predsedu okresnej rady, aby predniesol príbytok. Že všetko, čo bolo prvé, bolo krásne. Prvé ma to mytne vysvedčenia. Prvý voz, prvá láska. Ja si spomínam aj na prvú svadobnú noc, pretože som hneď zaspal. Presne tak, čo sa stane poprvýkrát, to si človek zapamätá. Predsedu jednoty dôchodcov Jána Čižmára sme sa opýtali, čo ich viedlo k organizovaniu takéhoto plesu. Naše mesto je také, jak niekedy sme ho nazývali, že bolo mladé mesto, nové sídliska, plné internáty mladých ľudí. Dnes nám mesto stárne. A práve títo ľudia v mojej kategórii niekedy váhajú, kde sa ich zabaviť. Tak práve tá naša organizácia jednoty dôchodcov vytvára také podmienky, aby aj tí starší ľudia mohli sa zabaviť. A vďaka mestu Prešov PKO sa nám to darí a urobili sme taký prvý reprezentačný ples. Ako vidíte, dneska je plná sala a ľudia sa chcú baviť a my vytvárame podmienky, aby sa bavili a cítili dobre. Na samotnom plese po úvodnom prípitku a pred tancovaní vyzval k tancu primátorku mesta Andreju Turčanovú, predseda jednoty.
O malú chvíľočku bol na parkete aj poslanec mestského zastupiteľstva Miroslav Benko. Som chcel ísť tancovať, lebo videl som, že ako manželka pána Jana Čižmara tak sedela 3 sekundy smutná, tak už tú 5. sekundu som neodolal a som išiel po ňu tancovať. To, že si pán poslanec na tento večer obul tanečné topánky, sa dozvieme aj o malú chvíľku. No poďme po poriadku. Organizátori si pripravili aj dobrú hudbu, ktorá v každom kole zaplnila parket. V programe si dôchodcovia vypočuli aj Araňu z Jarovníc, ktorá im priblížila svoje trampoty. Že ničím, ničím, zaličujem, tebe boli, ja nečujem. Tak rekli, ja znam, že mne boli, a vás nie. Ale 20 zervy vžala kobúra, ale boliť neprestalo. Tá som búra, zaš, všetko nedobre, tavari, ničím, že nám zdehneš, nie, pán spomože, nespomože, len ty mi zapad zbože. No tak to jaké zaličovanie. A žal žala 20 zervy, tá vy už horšie, ja neznam, co to teka, čo je. To i našo už nič nie dajú, že by to dali chleba slanili, jak na kedy. Tak, zaj, môže, co jest prezbala, šumne i mi zdravka, mi co, da, reku, nie dáce, da poslanili chleba, tá, že ani oni už nemajú, že mi ši plaču, duš pajzu, že im tam obešeli od hladu, že nič, nieco, že len, no, to už také, že ani oni nemajú. Riaditeľka PKO Edita Hudáková bola tiež na plese. Netajila sa tým, že je spokojná nielen s týmto plesom, no aj s celou sezónou, ktorú má táto mestská organizácia plne vyťaženú. Sala PKO je v podstate vyťažená 365 dní v roku. Sú tu rôzne aktivity, rôzne akcie, nie len svadby, stužkové a plesy, ale robíme aj my vlastné podujatia. Napríklad teraz v marci začne naše tradičné podujatie Prešovská hudobná jar, potom na jeseň Prešovská hudobná jeseň. Samozrejme sú divadelné predstavenia, kde sa predstavia výborní herci, speváci a podobne. Takže vlastne tento priestor je využitý úplne do maxima a ja sa teším, že mestské zastupiteľstvo a mesto Prešov schválilo peniažky na rekonštrukciu fasády, lebo vo vnútri je to krásne, ale zvonku, keď sa prejdeme okolo PKO a na nádvory, tak je to také, že ako potrebuje to ten svoj zásah a teším sa, že to budeme realizovať. Pán poslanec Miroslav Benko tiež vyjadril spokojnosť. Už len to, čo som počul, že pán Čižmár ako okresný predseda jednoty dôchodcov hovoril, že bol obrazne povedané obrovský nával na tento ples, že za jeden deň sa predali všetky lístky a dôchodcovia sa bili za to, aby dnes štvrtok tu mohli byť v tejto sále, tak to už ako ďalej nemusím rozprávať, to stojí za veľa. Je vidieť, že sa cítil na plese dobre aj on, lebo spolu s predsedom vyzvali k tancu aj účinkujúcich v programe. Na záver sme sa opýtali predsedu, či sa plánuje v organizovaní plesu aj o rok. No možno preto sme nazvali ten ročník prvým, lebo vidím, že sa to darí a keď to pôjde až do konca, tak v dobrej nalade. Samozrejme už sa pýtali, či bude aj druhý ročník. No je ďaleko a my máme aj svoje roky. Čiže my sľubovať môžeme, ale človek mieni, pán Boh mení, takže o rok, keď budeme celí a zdraví, samozrejme vyjdeme zase tým dôchodcom v ústretí. Pretože dôchodca už nemá kam sa ísť zabaviť. Keď príde medzi mladých, je tam už taký nepotrebný a môžeme tak povedať, že zavadzia. Ale tu sme si všetci rovnakí. Všetci mladí, dobre vyzerajúci dôchodca. Čiže je to taká
Prešovka Smotanka v staršom vydaní. Ďalším plesom bola fašiangová zábava prešovských seniorov, ktorú usporiadalo oddelenie sociálnych služieb Mestského úradu. Seniori si v úvode mohli vychutnať predstavenie folklórneho súboru Šariš. Po vystúpení ešte atmosféru plesu spríjemnil zbor svätého Patrika. Ples otvorila primátorka mesta Andrea Turčanová. Naše krásne roby a elegantní páni v oblekoch znamenajú, že naozaj máme plesovú sezónu, máme fašiangy a mne neostáva nič iného nám popriať úžasnú zábavu, aby sme sa takto v plnom zdraví rok opäť stretli a pevne verím, že sa vytancujeme všetci do sveta. Na plese hrala kapela KLM a seniori ukázali, že sa vedia baviť. Nechýbala ani tombola. Pripravených bolo vyše 70 cien. Hlavnú cenu, televízor, venovala primátorka Andrea Turčanová. Práve ten sa stal symbolom ušľachtilosti. Jeho výherkyňa Mária Paľová z Denného centra Sabinovská sa ho rozhodla bez váhania darovať svojej susede. Po tejto fašiangovej zábave už prišli na rad fašiangy v centre mesta. Do poludnia sa na námestí konala zabíjačka, lepšie povedané, pripravovali sa zabíjačkové špeciality. Záujemcovia sa mohli ponúknuť a ochutnať z klobásky, zabíjačkovej polievky či mesa. Po poludnejších hodinách prišli na rad folklórne kolektívy. Bolo ich vyše 20, pričom smerovali od Trojice až k Mestskému úradu. Tam zavinčovali primátorke Andreji Turčanovej. Každý dostal za svoje vinče na paličku slaninku a klobásku. Kto mohol, tak dostal aj oldomáš. Po vinčoch sa program preniesol na pódium, kde vo večerných hodinách pochovali basu na znak toho, že zábava bude na celé obdobie pôstu skončená. Prikryť,
Že by jej zimno nebolo. Stúžku daj. Zavia, že by ju nikto neodkryl. Tak. Dolores! Na očace pekle more! Keby si nebula pila, bula by si ešte žila. Dneška si ušvica švičky.